Áno, však ty si mytel... Áno, počúvaj ma, ty si mytel bankov. Nech tam ostane Rudo, aby vedeli ostatní, Gurín o tom vie. Prídi to Lakem baku a hradíme sa hendam. Až to? No však počujem, on mi povedal, že tak o 5:30, o 6:00, že prv neprídu. Však počujem, a oni tam prídu, áno, ale nechaj tam šoféra, nech tam čaká a im povie. No, prikrčme. Potom nech zavolá družstvo, nech zavolá na tvoje číslo. Počkaj, čo? To ti Kováčik. Počúvaj, tak čakaj hentam Gurína. Potom mi firma príde, ako medzi prvými a prídete sem do toho, ale máš to na mape ten Likenhof. No tak si pozri zatiaľ, kadiaľ pôjdeš, a keď príde Gurína by... Ale to je 22 km, čo si sa ty zrazil s Konončičou. Nič, čakajte na... Prídite to. Do Bolzána na letisku nepríde, to máme byť. Nie, to je lepšie tuto. Nie, ja musím... Nič, počkaj na Gurína a prídete sem. Čau.